priestoroch výstavnej siene Barónka nájdete v týchto dňoch svet bábkového divadla. Manželia Bauerovci z Českej Jaromneži tu prišli so svojimi predstaveniami a unikátnou zbierkou divadelných kulís. Cestou, chodím po světě, nikde-li zatím všechno kvete. My jsme přijeli z Čech, z východních Čech, konkrétně z Jaroměře, z Boučkova-Loutkového divadla. Říkáme si Bodi, protože jsme Boučkovo divadlo. Jezdíme po světě a rozdáváme dětem radost. Žádám vás tady a teď o ruku vaší dcery. Děti, mám radost z vašeho štěstí. Roman a Libuša Bauerovi nezavítali do Kežmarku poprvýkrát. Ich vystúpenia počas Dní českej kultúry zožali veľký úspech a tak sa tu opäť radi vrátili. Tentoraz aj s neobyčajnou výstavou. Spomínali, že oni teda vyrábajú bábky, hrajú divadla a takisto aj divadla zbierajú. Tak som im povedala, že my máme priestory Barónky, ktoré majú tiež svoje čaro, svojho ducha, tým, že aj niektoré tie divadlá majú viac ako 100 rokov, že by sa to tu celkom hodilo. Tou výstavou chceme vlastně prezentovat to české loutkářství, to klasické české loutkářství, tak jak se to hrávalo u nás před těmi 100 lety a jak my to hrajeme i teď úplně stejně. Výstava obsahuje okolo 70 marionetových bábok, ktoré z veľkej časti vyrobila pani Libuša, ale aj české rodinné divadlá, divadelné kulisy i scenáre, ktorých pôvod siaha do 19. storočia. 99% marionet, které jsou zde vystaveny, jsou naší výroby. Ale my se zaměřujeme skutečně na ta divadla, ne na ty loutky, takže ty loutky jsou jenom tak jako navíc, jako ilustrace, jako dekorace. Manželia Bauerovi odohrali v Kežmarku niekoľko predstavení počas prvých 2 dní výstavy. Tá má ešte trvať do 20. marca, a to s možnosťou zahrať sa s marionetami i pozrieť si predstavenia cez projekciu. Je to nejakých 9 titulov, takže kto už bol aj na tom predstavení teda naživo, môže prísť opäť, znovu si detailne pozrieť túto výstavu a zažiť možno nejaké ďalšie divadelné predstavenie.